Zdravím ťa, ahoj. Ideš na kontrolu? Idem na ten depot a pre lieky. Stále rovnako, teraz som trošku začal počúvať techno. Rovnako dobre, alebo rovnako zle. Minulá si mi postavala, že si užívaš tie lieky teda, že? Áno. Nemám to teraz DVDčko na budúci mesiac, lebo som tam prvý. Prečo ja to musím? Nie, musí to tak byť. Ja som vygumovaný. Klaudia. A čo, jak inak funguješ doma, alebo nefunguješ, ale dúfam, že funguješ? Všetko. Teraz som začal trošku aj s farbami, kúpil som si farbu, čo som si vyrezal z dreva, taký kríž, ten egyptský áh. Z jednej strany bol čierny a z druhej strany som si ho červený namaloval. A teraz idem okosom, čo som robil, takéto egyptské oko, taký kruh z betónu, tak idem si teraz kúpiť vode šmirlík a vybrúsiť to a tiež to chcem namalovať. Ale... Nový lúster bude mať novú lampu, mama mi kúpila, neviem prečo, čo sa stalo. Mama zaplatila, no, 80 eur. S ďalkovým, a to, že neviem, či sa dáme aj farby meniť, taký kruh veľký, 55 cm. Na ďalko, ja by som tam... Ja som chcel menšie, ale tuto je ešte inakšie, tak dobre, tak tento, že nie, ten je drahý, tak dobre, tak sme sa dohodli. A to môže byť pekné, že sa mi nemá farby, vieš, alebo volá by sa teda snieva, to trošku tak, že... Dá sa stlniť, čo som to chcel povedať ešte niečo o tej práci, čo robí. Viete, to pohľadí, čo mám to? Internet, svetiel, tuším, internet, internet. A to dá čo? Už tu máme doma, áno. Ona nechce, aby som to robil, ale ona je také, viete. No, ešte sa príka, ja to znamená, sa to musí ešte náhodou sa vlastne stane, že si to nedobrali naspäť, potom vieš tú reklamáciu, alebo to. Dobre, no čo tie... Teraz áno, už viem, spomenul som si, čo som chcel. Bol som, konečne sme sa dneska dočkali s mamou toho kožného a teraz ho nečakám, toto v lekárni, pastu mi teda krém, no mas mi zarábajú na to. Čo to bude? Neviem, nenapísala mi do karty pani doktorka, že musím sa celý natrieť. Pasty mi dala teda také, neviem, ja hovorím, že ona je. Co mi hovorí, že keď som bol v nemocnici, že bola tá hygiena bola moc, každý deň aj sa, že sa ponad. No, ako len sulfáty som používal, no, body care. No, každý deň sme sa museli sprchovať, ja som nebol zvyknutý, ale iba keď niekam idem sa sprchujem, alebo teda... Vysušenú si mohol mať tú kožu? Vysušené, no, no. Vysušená koža má spolnú vygdému, takže možno, že také bolo, čo to bolo. Dá sa mi to zahodiť, toto som jej mám to ešte od toho... Niekedy mám vám zime na rukách, že mi tak sa musím... Imazol som používal, imazol. Koža, dokonne tak to bolí. Nebolí ma to, práve že to mám tak, na takých miestach, kde ma to svrbí, vieš, kde sa ja rád škrapkám. Kde sa rád škrapkám. Aha, to by som chcela povedať, že aby si vtedy, to, že niekedy keď ponáhla, tak poviem, že aby si ten infekčný chcela nejako odbiť, alebo volá to, ale to nevyzerá na alergiu na lieky, vieš? A my to budeme riešiť alergiu na lieky a viem, že to je niečo iné. Lebo ja si to nemám nejaké masky pre spísať, preto som ťa poslala tej kožne a dobre, že si tam teda s tou mamou vyšli. Tam si bol, či maminou? Maminou, lebo aj mamine je z Dusikon, či čo to robia, má to nejakú takú... Maminou, no, áno, také. Dobre, pečiva, áno, pani pečiva, áno. Ale tam pán. Dobre, aj sexy. No, no, toto je dobré, vidíme. Hovorím, že vypadá mladú, Riku, hovorím, sem tam si dám vitamín, ne? Áno. No. Ty liečky, áno, lieky, a mám dneska, depot mám dneska, áno. Aj lieky teda píšem, áno? Áno. To by nerobilo problémy ani od nemocnice, ale skôr to lítium, to také. Najprv som začal cítiť takú inakšiu kyslosť v ústach, keď som to začal užívať. A ty si zvykol na to? Stále sa mi lepia trošku sliny. Ty ešte kotiny? Dosť, no, že práve, že som sa naučil tam piť, čak nemôžem sa odnaučiť. Tam v nemocnici strašne moc som pil. Nič, ak ty 3 litre, 4 litre, to ja viem, ja viem, o čo ide, Klaudia. No, no, nepijem veľa. Dobre, to stačí tie 3 litre, keď máš. Bola by to, keď ho súšiť, to je, to liekov, alebo čo, tak si kúpi také kyselé cukríky, veľa, vieš, také to potrebuje. Antikor mám, no. Bola by to, veľa, to je dobré. Sa to ukúrne trochu s mamou? S mamou nemám problémy a žiadne, ona... Ja ešte som sa aj pýtal, že prečo ma dala do tej nemocnice, nevedela odpovedať. Nevedela.
Prečo? No, niekedy to, ja sa tu stretávam, napríklad niektorí ľudia doma, majú od toho svojho príbuzného strach. No áno, ale nie, to... Ona sa o teba bála a nevedela nejakú inú variantu zvoliť, len takú, že to, človeka mi napadne v nemocnice, lebo v nemocnice ľuďom pomáhajú. Tak možno, že preto zvolila tieto variantu. Mamina tiež niečo obližovalo, strašne som si musela cítiť aj bola na operácii s okom, jak som ti spomínal. No to oko, to je strašné voľa, čo to je. Dobre, akože, ako som hovoril aj pani sestričke, delím sa s ňou na poli všetko. Peniaze, teraz som nezvyšil peniaze, lebo som zapal silnejšiu väžu, nepúšťam silnejšie, aby si si myslela, ale zapal som silnejšiu väžu. Tak som jej 18 eur zvýšil, čo jej dávam, že na elektriku, že budem počúvať hudbu, lebo je to... To... Tak sú si tej policie, tam ho nemôžem púšťať, tak teda, tak tie hovorí, nie je silno. Len takú väžu, kde mám ďalko, alebo mám, ja mám tých, ja mám dva repráky, dvoje repráky na počítači mám, potom mám jednu malú väžu 150 W, potom mám 600 W, a tú 150 W Sony, tam už nefunguje mi ďalkové, no. Tak to, ja počúvam raz to ako keď je, ale tak ja by nepovedal, som mi zvýšil, aby mal radosť, tak 18 eur tú elektriku, aj keď to neminem, teda to len, aby... To je pekné od teba, to som chcela prezať, a za dvierno ma nevíte, aby to nie je na budúce. Tak si mám vyvedať. To je, nie, nie. Môžete prísť, alebo kúpiť veľa to rozumie. Mama je šikovná žena, ale nechcem, aby oprimovali druhí ľudia, všelijakí. Niečo má bolesti, a to je veľké. Nie často, ale to je moc silné na spanie. Nemá to často, ale dá si... Brola aj ten, počkaj, jak sa to volalo, to opiát voláky, už neviem, jak sa to volalo. Nie, nie, nie. Oxyzepan, či tak nejako, neviem, ako tak volalo. No, oxyzepan je tiež podobne v euro. Takže to, no. Ona je šikovná žena, ako všetko v poriadku, ale neviem si predstaviť život bez nej a moja mamina. Nie, ona je závislá, stále nové veci a nachádza. Nie, nie, žiadna ponorková choroba, my si rozumieme dobre. Takto Klaudia, v minulosti ja neporuším nikdy zákon, lebo vieš, že stále tuším, pokiaľ budem vládať aj potenčne všade, ako chcem rodinu, nikdy neporuším zákon, není som agresívny a keď som bol niekedy v minulosti agresívny, tak to bola skres len to taký, nie tých ľudí, čo sú tu čakárni, ale ja som si spomínal, že chorí, ale takí, čo parajú druhým zle, vieš, no. Iba preto som bol agresívny, pre nič iné. Ja pravidelne, však stále vládi, niečo. Teraz pôjdeme, sestra zariaduje byt, tak pôjdeme ho pozrieť asi, no, no. Skýdme, nemá veľký byt, to je jednoizbový taký, taká garzonka. No Petržalke, že to je drahé, tam všetko v Bratislave, to vieš, ona chce byť bratislaváčka, takže... Čiže je to dvojizbový byt tam, hodnoty. Áno, ale tak... Každý si vyberieme to, čo nám stačí, tak. Áno, o to má, či ešte nie? No ale už má televízor a internet, všetko ešte posiela a také, skrine už má nové. Niečo posiela mama strašná na Facebook, to je niečo to... A sa jej tam páči, keď Bratislava, keď ste vybudlali niečo vývať, ona odmar... tam pár rovov ťahali. Ja ona chodila do školy a nemám tie Bratislava taký vzťah, jak možno volá vzťah. Tu tam má kúsok tiež Petržalke, ona je kúpila byt. Keď tu tam máme, tak raz ho naučila, že od maličky ona robila na ministerstve kultúry, sestra, ja som chodil za novo a... Petra? Áno, aj teda na začiatku. A tam má robotu asi, nie? No a teraz robí v plinárnách, ale hovorím, ako keď som chodil za novo, tak to bolo perfektné. So všelijakými umelcami som sa tam stretával, dávali mi knihy, podpísané, všetko to bolo... Pakoš sa volá ten umý, on je protestant a on píše také o slovenčine a on si ju tak...
rysujem trošku, tam on bol prvý poradca, počkaj, to bol Hudec, bol on minister, či jak sa volá, dodaný kultúry. Hudec, tak bol, ako ja už to nepamätám, po tých riekoch. Chodil som tam, to bolo, mali ma tam radi strašne. A tomu pánovi Bakošovi sa predávkoval syn, dali mu nejakú silnú drogu. A potom som tam už nechodil, lebo som ho pripomínal, som mal také dlhšie vlasy trošku a že... Dobrá, no. Martin sa volal Bakoš. Jeho priateľka zostala u Lade v nemocnici, ako psychicky sa zrútila. Aj u Lade si pichli u Lade byte, teda nie byte, na... Medzi podlaží, pána Váku, u Lade niečo. A to bolo umyselná moc, nadaný hudobník, on má ešte aj na cintor nechodia žiadny uchalený, tam má popolník, oni tam sedia, majú tam popolník a tam odklepovali a rozprávajú sa s ním, tak ho majú radi. No ja som skončil alkohol, ešte toto je pravdy, asi poznáš, s alkoholom pijem len červené víno, ale poznať si 16.6.2018 som prestal destiláty aj pivo, ale teraz si dám len trošičku. Áno, som prestal destiláty aj pivo. Najprv celkový alkohol a poliečený, ak som došol, som začal červené vínko a to len decentné, ako tí lieky, vieš. Ja, vieš. To treba, lebo to sa... Áno, patrí... aby sme vedeli, že... Nepije, áno. Nemýkam to nevedie. Užil som si dosť. Trošku dneska bolo aj viac času, jak inokedy. Takže to položím na chvíľu, raketu do zadku.